Bývalý britský premiér Boris Johnson, ktorý musel odstúpiť kvôli sérii škandálov vrátane večierkov počas covidovej pandémie, nezaháľa. Svojho otca Stanleyho Johnsona v rámci výsad spojených so svojou rezignáciou navrhol na udelenie rytierského titulu. Johnsona obviňovali z rodinkárstva už v roku 2020, keď bol ešte premiérom, pretože vtedy nominoval na udelenie šľachtického titulu svojho brata. Počúvajte. Ja, ten Johnson, prišlo mi na um, som nedávno sme boli s kamarátkou u nich doma a sme sa bavili... U Johnsona? U Johnsona? Chceli sme ísť, ale nás nepustil, lebo nepustil nás. No, ale bavili sme sa o tom hniezde, čo on nosí na tej hlave a ona tvrdila, že je to súčasť jeho imidžu, že to proste má nejakého stylistu, ktorý každé ráno, keď teda bol premiér, prišiel, porobil mu hniezdo a išiel na Downing Street. Hej? A ja hovorím, ale tak to je šialené, že by toto niekto dobrovoľne si dal vyrábať na hlave. Ja som tvrdila, že má problém, že má tie neposlušné vlasy, proste, že to on si len tak rýchlo zageluje a tak. A vážne sme sa tak ako dosť pohádali a maminka jej povedala, viete čo, dievčatá, ja byť jeho mater, tak toho do roboty nepustím. Vyriešila jednoznačne. No ale je to na zváženie, čo... Ale je, to sú takýto, že máš stylistov, ktorý ti ráno vždy, neviem, či viete, aj náš bývalý prezident Andrej Kiska mal takého. Tebe sa to nemôže stať. Že to ty hovorím, čo... Teba keby postrapatili, to by bol zázrak. Ale ja si myslím, že rodine pomáhať sa má a netreba za to Johnsona odsudzovať. To je veľmi pekné, že sa zastal brata, že ho preferuje, lebo však dnes už v dnešných časoch, a aj predtým to bolo, sa práve bratia, súrodenci rozvadia. Dokonca jedna porodná asistentka tvrdila, že dvojčata v maternici sa prefackali. A to... Zase na druhej strane v Anglicku, teda vo Veľkej Británii, sa dávajú teda rytierske tituly. U nás sa zase rodinám dávajú štátne zákazky. Neviem, čo je úplne horšie, ale zase je to len nominácia. Papier toho znesie, takže ja napríklad by som aj veľmi rád nominoval Tomáša na nejaký titul. Napríklad, ja neviem, princezná von Grizzly, alebo... Alebo mohol by si byť ešte vrchný strážca môjho pokladu. Môžeš si vybrať, Tomi. Graf von Meškala. U nás sa hovorilo, že nie je problém s rodinkárstvom, že to už u nás akože nefunguje a minule na komisiách, na príjmačkách sa stalo, že dekan nemenovanej fakulty hovorí, tak študent, povedzte nám, prečo ste sa rozhodli študovať práve na našej škole. A študent sa pozrel, ale oci ser na to.